Máme 17:28 a po dlhej dobe sa hlási rekreačný profík zo zahájenia roku 2026. Hej, 23. februára. Nikdy v živote som takto skoro na rybách nebol. A kde inde ako na Malom Dunaji, to treba vyskúšať. Veľmi sa teším a je náhodené, takže čakáme, uvidíme, čo z toho bude. ...25. február. Opäť ďalší krásny slnečný deň. Včera som si bol opäť prihádzať nejakých pár guličiek a ideme skúšať znova. No, takže plán je následovný. Pravudicu už mám nahodenú, respektíve položenú. Bol som v przačkách pozrieť troška, aké tam je to dno. To dno je tu pomerne nezaujímavé. Je tu plitká voda. Do poltoku asi meter a pol, potom od poltoku to začína klesať dole, takže korito je až na druhej strane, čo je troška smola, ale nevadí. Budem sa spoliehať na to, že ryby prídu do plytkej vody a tuto som si našiel tuto kúsoček od brehu asi 5 metrov. Máme také, jak končí bahno, končí to prvotné bahno, začína štrk, ale potom je tam taká dosť veľká priehlbina, kde by sa mohla zdržovať potrava. Také jamy sú tam, nejaké skaly napadané, alebo čo to tam je. Tu som si nadrvil bojle, peletky. Ideme to dať do pančuchy. Tak, ja si to cez deň všetko pripravím, pretože viem, že asi skôr príde záber večer, po tme. Troška si to tu aj rozkalím, rozvírim, ale však to nevadí, to sa za chvíľku ustáli, ukludní, sadne na dno. Vyťahnem ešte konár s nohami, nejaký. Troška ho odhodím ďalej. Poďme to tam položiť. Takto. Neviem, či to bolo vidieť, ale je to položené. Dobre, takže máme vyvezené, respektíve položené. Guličky používam 24 lososa. O tom si povieme v iných vstupoch viacej. Idem si tam troška zakrmiť. Guličky dávať nebudem, pretože včera som si to rozkrmil. Netreba tam zbytočne hádzať, ale dám tam tejto zmesky týchto rozdrvených gulí. Dobre, takže toto vyzerá byť posledný vstup ešte ako tak zasvetla, pretože padá tma závratnou rýchlosťou, ako bude 6 hodín. 25. február, ešte raz pripomínam. Vybral som sa večernú vychádzku. Uvidíme, možno vydržím až do 9. V každom prípade je to všetko pripravené. Rýchlo si idem zbaliť všetky veci, ktoré mi ostali vonku, aby som ich nehľadal po tme, aby som ich tu nestratil a teda budeme čakať, uvidíme, čo to prinesie.
tu ďalší vstup. Máme 28. februára, posledný februárový deň. Poriadne zima z rána. Nejakých 7 hodín 22 minút. Rozhodol som sa dnes počas sobotnejšieho ránka si privstať a nechať sa kochať touto nádherou okolo tu. Stálo to za to, pretože je neuveriteľne nádherné ráno. Ani som sám nečakal, že to bude až také pekné. Prišiel som sem ešte počas tmy a postupne, ak vychádza slnko, ak sa rozvidnieva, tak je to tu úplne nádherné božské snežienky tu okolo mňa, zamrznuté pole, do toho východ slnka, takže je úplná harmónia v mojej duši momentálne. No a čo sa týka rybolovu, tak samozrejme je to tam hodené a čakáme na záberík. Oproti minulému vstupu som zmenil miesto, pretože sa mi nepáčilo dno a celkovo profil rieky sa mi tam veľmi nepáčil, takže teraz som moc spokojnejší a dávam tomu oveľa väčšie šance, aj keď samozrejme máme zimu ešte, alebo teda neskorú zimu lomeno skorá jar, neskorá zima lomeno skorá jar, takže je to také ešte, že keď bude záber na rieke, tak akože si môžem zagratulovať. V mojom ponímaní je to niečo momentálne, alebo ešte doposiaľ nedosiahnuteľné. Ešte sa mi nepodarilo nikdy vo februári chytiť nejaký lepší úlovok, takže bola by to moja premiéra, ale treba skúšať, pretože ako sa hovorí, doma v obývačke to nechytím. Pôvodne bola tá udica nahodená pred seba rovno a momentálne to ide úplne vľavo, takže to znamená, že je tam slabé olovo. Ideme tam pridať väčšiu gramáž a uvidíme, v akom je to stave. No ale aj za tú chvíľku si môžeme pozrieť je celkom slušný bordel. Neviem, či to je dobre vidieť. Celkom slušný bordel na Silone, ale montáž v pohodičke. Tu už mám pripravenú takúto parádnu PVA pančušku naplnenú. Prevlečem. Takúto slučku si spravím a ťuknem to cez tento vrch. Cez tento štuplík. A teraz je to úplne krásne, precízne pripravené na návod. Takže dáme tam 200. Nadypované, to je fajne, cítim to až sem. Takže to ryba musí zákonite cítiť. Ešte lepšie. No, keďže tú ulicu bližšie k brehu, kúsoček od brehu som prehodil a zvýšil gramáž na 200, tak tú ulicu, ktorá je viac v prúde, viac v polite, zvýšime na 300, aby som mal kľud na duši. Idem prehodiť aj tu. Takže k tej taktike logicky ste sa asi dovtipili, alebo ste si domysleli teda, že s pravou udicou chytám kúsoček od brehu, ale koryto je krásne, ide hneď tuto od začiatku, ide do hĺbky, tu je krásna hrana, tam do tých miest, kde to hádžem, tak je šikmina smerom dole, cca tuto hneď od brehu to ide z 1 metra až dole do 2,5 metra, takže ja to hádžem niekde na tú hranu, kde vlastne klesá hrana ku dnu. Takže predpokladám, že takto ako máme tú vaňu, tak ja to mám niekde na stene tej vane. Dúfam. Spolieham sa na to, že to tam niekde je.
a potom tá vaňa ako keby nie je úplne rovná, ale klesá ešte viac do 3 metrov a to je niekde v strede toku, tak tam sa snažím hádzať tú dlhú palicu tej 3-metrovej hĺbky a uvidíme, či bude niektoré z týchto miest úspešné. No, ešte horšie, keďže to je viac prúde. To je tiež taký dobrý účinný systém, ako sa striasť toho bordelu na Silone. Také trhania s špičkou. V tej PVA pančuške sú také klasické bežné veci. Rozdrvené boilies, mikropelety a v podstate ešte také namleté mikropelety. Je to zaliaté dipom. Atraktívne by som povedal pomerne dosť, až moc na môj vkus, ale teraz zime dobre, no, treba skúšať. .56. Nebudem to naťahovať. Manželke som slúbil, že o 9. dneska skončím, aby som cca o 9:30, o 9:30 bol doma, takže aby ma pustila aj na budúce, musím slovo dodržiavať. Dneska to bolo bez záberu, ale takéto rána by som kľudne mohol zažívať každý deň. No dobre, tak každé 4. ráno, aby tam bol aj nejaký záber, to by bolo fajn. Ale inak perfektné. Zase som opäť raz zrelaxoval, užil som si to tu. No a ponachádzal nejaké zaujímavé miestečká, kde by sa dalo loviť, takže veľmi užitočné ráno. Čaute. Nazdar. Nedeľa, 1. marec, 6 hodín 40 minút a som tu opäť. Čo to bolo? Že by sa rybka hodila. Skúšam to znova, opäť ráno. Dneska som to mal pekne nahodené už o 6:00. Druhú o 6:10 a hneď 6:20 som tam mal nejaké pípance. V jednej chvíli dokonca na obidve udice. Čo znie celkom nádejne. Aspoň nejaké ryby sa tu pohybujú. Možno aj menšie, ale nevadí. Na jednu som mal dokonca padáčik. Neviem, či som aj nepreváhal zásek, ale... No. Čo to bolo? Neviem, či sa policajt pohol. Ale dneska by mohlo niečo prísť, takže uvidíme. Zase vydržím 3 hodinky do 9. A to tu žije samé kačice, srnky tuto na poli oproti, takže je to tu perfektné. Do 9. vydržím a uvidím, treba skúšať šťastie.
rozhodol som sa pre zmenu taktiky. Ostala mi tu jedna udica. Kúsok ďalej som našiel vynikajúce miesto s hlbokou a úplne stojatou vodou. Je tam priestor tak maximálne na jednu udicu, aj to sa obávam, že či tam nie sú nejaké prekážky pod vodou, ale za pokus a za risk to určite stojí, takže jedna udica bude troška bokom, pár metrov, však mám priposluch, takže to nie je problém. To je to miesto spomínané. Chcem tu byť úplne potichu, lebo je to nahodené úplne pod brehom a celkovo ako je tu krásne tichúčko. Nechcem tu moc chodiť, púkať. Túto ulicu nechám oddychovať. Hneď sa odoberiem preč odtiaľto a dávam tomuto miestu dávam väčšiu šancu ako tomu predošlému, pretože je to tu také zapadané stromami všade okolo a stojí tu voda. To je veľmi dôležitý faktor. Nehýbe sa vôbec prúd. Je tam hlboko, tak hneď od brehu začína to klesať k 2 metrom. V podstate 3 metre od brehu sú už 2 metre hĺbky vody a potom to ide ešte ďalej nižšie. Veľmi som si to nepreťukal s olovkom, takže je tam nejaké riziko tých potopených stromov, ale nevadí, vyskúšame to. Páči sa mi toto miesto a dávam tomu takú nádej, že by z toho mohlo niečo byť. Je to síce iba na krátky čas, lebo o hodinku, maximálne hodinku a pol chcem ísť domov, ale treba skúšať. Takže nádherný slnečný deň nás predpokladám čaká, pretože toto ráno je úžasné. Začína byť už poriadne teplo. Zvony odbíjajú práve 9:30 a asi mám najvyšší čas ísť domov za rodinkou. Dneska som si to predĺžil o pol hodinu dlhšie, možno aj o 3/4, ešte tu nejakých 5-10 minút ostanem, kým sa zbalím. V každom prípade nepodarilo sa mi dneska spraviť žiadny záber, respektíve boli tam nejaké ťukančeky, ale to sa nedá považovať za nejaký úspech. Možno jeden padáčik, či to vyplul nejaký kaprík, alebo to tam okusovali nejaké menšie ryby, pleskáče, jalce, to už sa nedozvieme. Takže dnešná vychádzka z pohľadu rýb bola opäť neúspešná, ale o tom to je. O tom to je, treba skúšať. Ďalší vstup bude s novými udicami, predpokladám, ak sa dovtedy ešte neprinútim na nejakú skoršiu vychádzku, ale nemyslím si, pretože nebude na to času. Takže v následujúcom strihu sa uvidíme možno na nejakom inom mieste, možno na tomto istom mieste, ale dúfam, že už s novými udicami, takže veľmi sa na ne teším a tešte sa aj vy na ďalší video alebo na ďalší strih. Hlási sa rekreačný profík, čaute, čaute. Pred sebou mám nádherný západ slnka, v tejto chvíli sa ponára poza stromy. Máme piatok 6. marca, presne 5:30 a ja som opäť na rybách. Opäť to skúšam, pretože mi to nedá, máme krásne dni, jeden krajší ako druhý. Marec nám začal úplne špičkovo, čo sa týka teplôt a čo sa týka nejakej oblačnosti. Je každý deň takmer jasno, sú chladné rána, chladné noci, ale 17 stupňové dni, čo je úžasné. Aspoň teda pre nás, ktorí chceme chodiť von do prírody, takže z tohto mám veľkú radosť a opäť som vyšiel k Malému Dunaju, tentokrát na iné miesto. Našiel som si opäť nejaké také cestičky, ako sa dostať ľahko s autom k vode, takže toto je ďalšie z miest, ktoré budem dneska, možno zajtra cez celý víkend, uvidíme, možno aj v nedeľu skúšať. A uvidíme, či to pípne. Opäť mám v pláne zostať do záverečnej, vydržať do záverečnej, čiže do 9. hodiny večernej a potom pekne domov a ráno skúsime hneď od 6. mať nahodené a tiež do nejakej 9. do obednej, možno 10. tu vydržať a čakať na nejakú rybku. Taktika stále rovnaká, nemením. S jednou udicou som tu, s druhou udicou som troška ďalej, asi 20 metrov.
a chytám stále na lososa, losos asa. O tom si ešte niečo viac povieme. Máme dojsť aj nová várka guličiek, takže potom to všetko zhrnieme. A na jednu dávam aj popku, takže robím si takého panačika. Jedna je čistá gula, bez všetkého, a k háčiku alebo k montáži ide PVA pančucha s nejakými nadrvenými guličkami, tiež losos zaliaté troška zalievkou, nejaké mikropeletíky k tomu, takže je zima, je studená voda, aby to troška oživilo, uvidíme, či to bude pomáhať. Zatiaľ som bol bez kontaktu s rybou za tieto 4 dní, čo som bol pri malom Dunaji, ale potom je malý Dunaj, takže vôbec žiadny problém, treba skúšať ďalej. Tak máme tu prvý úspech sezóny. Krásna bojovná mrenka zobrala panáčika. Nádhera. Som tu opäť, sobota 7. marca 2026 ráno, respektíve do obedie, 8:34, to sa dá považovať ešte za ráno, aj keď už som tu pomerne dlho. Prišiel som o 5:30, pripravil som si to pekne, o 6:00 som si nahodil obidve udičky a vychutnávam si toto krásne ránko. Opäť nádherné počasie. Opäť klasika, krátka vychádzka do 9:00, do 9:30 a potom to zbalím a pôjdem domov na kávu. Mal som krásnu jazdu. Žiaľ, nebol to kapor, bol to jalec. Je zachytený aj na kamere, takže nech sa páči, uvidíte, aké jazdy tu robia jalce. V prvom momente som sa potešil, že prvý tohtoročný kaprík, ale nevadí. Aj jalec je super. Takisto včera večer mrena potešila, tiež spravila pekný záber, aj pekný boj, takže dobre, pomaličky sa to rozbieha. Nie je to cieľová ryba, ale vždy lepšie ako nič, takže super. Ak už sa zajtra nedostanem sem na toto miesto, tak zase niekde inde poskúšam. Táto jar je v znamení toho hľadať nejaké zaujímavé miesta na lov, ktorý by som mohol aplikovať potom na neskorú jar. A je to vlastne v podstate o tom spoznávaní malého Dunaja. Pretože síce na rieke chytám už nejakú tú sezónu, žijem tu, dá sa povedať, celý život v okolí a stále objavujem nové miesta. Pomáhajú mi k tomu niekedy aj videá od iných youtuberov, rybárov. Pomáham si niekedy sám, chodím na prechádzky, buď pešo alebo s bicyklom. Niekedy normálne aj s autom sa pristavím, keď vidím zaujímavé miesto a prejdem sa kúsok. Takže takýmto štýlom tú rieku spoznávam. Ak sa podarí nájsť niečo nové, tak skúsim takú zase opäť divočinu. Ak nie, tak sa vrátim k tej mojej pôvodnej divočine, lebo mám tam dve veľmi dobré miesta z minulého roka, ktoré chcem určite navštíviť a skúsiť sa im možno troška viac venovať. Ale to už si vyžaduje potom zase nejakú prípravu inú, všetko nahodiť do jedného batohu a
prejsť pomerne dosť aj kilometrov, dá sa povedať, na bicykli a pešo. Takže treba to tak s rozumom pomaličky postupne sa do toho dostávať. No a čo viac dodať? Poďme ešte chvíľku počkať na záber a keď to nepríde, ešte tomu na nejakú pol hodinku, tak sa vidíme v ďalšom stupe. No, nechce sa dať. Paráda. Krásna. Pekne bojovala. Nádhera. Dva dní stará pančucha? Čo 2 dní? Čo by 2 dní? 5 dní? 6 dní? 5 dní, 6 dní, tak nejak, no. Takže, čo s ňou? A to nebudem dávať na háčik. Sa si je ťažko roztápa, takže šup. A nejaké guličky poháčeme. Napolené. 7. deň na rybačke. Nie po sebe samozrejme. Sú to krátke vychádzky, pár hodinové. Dneska máme 12. marca. Toto bude posledný vstup, alebo posledná séria vstupov z tohto dňa, celkového videa. A uvidíme, ako to dopadne.
Nachádzam sa opäť na miestečku, ktoré mám veľmi rád, kde som začínal s fidrovaním a dneska skúšam opäť nejakú mrenku, kaplíka, uvidíme čo príde. Pomaličky nám zapadlo slniečko, máme 17:44, takže za chvíľočku sa bude stmievať, už točiť veľa nebudem, jedine, že by sa podaril nejaký úlovok. Celkom to tu žije, mám už jednu mrenu chytenú, jeden záber z tejto udice ešte predtým, nepremenený, a jeden nádherný záber z miesta ďalej, kúsok odo mňa. Mám opäť rozložené udice, tak cca 20-30 metrov od seba. Kým som prišiel k palici, tak bolo po zábere, alebo po nejakom tom aktívnom ťahaní. Takže idem to tam pozrieť, asi to prehodím. Možno, že to vyplula nejaká mrena alebo nejaký jalec, kto vie. Predpokladám, že kaprik, ten by sa toho nevzdal a ťahal by až do rána. Chýba mi kondička po zime. Zase som mal záber na tej vzdialenejšej ulici. Ale taký hore dole. Kým som pribehol, tak už to bolo iba také jemnejšie. Sem tam to ťuklo do toho, tak som to sekol, ale nič, asi malé ryby. Tam obžierajú možno nejaké pleskáče, dovie. Ale dneska to je extrémne aktívne proti tomu, čo som zvyknutý, takže super. Ako som spomínal, posledná séria z tohto celkového videjka. Takže treba to nejak ukončiť. Každé videjko treba nejak ukončiť, aby to nebolo do nekonečna, sa ani naťahovalo. A vyzerá to tak, že tuto v týchto vychádzkach pár, čo som mal, tak som úspešný nebol. Čo je úplne bežné na Malom Dunaji, takže budeme robiť aj takéto videá, kde sa nedarí, respektíve kde nie je vidieť úlovky, ale podstatou mojej tvorby nie je ukazovať úlovky, lebo v podstate také videjka, troška som sa ich už najedol, kde vlastne si spustím hodinový film, akože rybársky, a v podstate tam nič neukazujú okrem toho, ako sa fotia s rybami veľkými, čo je super, akože závidím veľakrát tie krásne úlovky, ale ja by som sa chcel skôr vybrať tou cestou, že vás si ukážeme, aké to je ťažké, ako nevždy sa to podarí a ako to všetko prebieha, ako hľadám miesto, ako sa pripravujem počas tej rybačky, čo si všetko zisťujem o tej vode, o tom dne a tak ďalej. Takže skôr tá cesta za tou rybou by mohla byť predmetom mojej tvorby, tak uvidíme, či sa vám to bude páčiť, a samozrejme dúfam, že tam budú aj nejaké úlovky. Tak nie som žiadny profík, iba rekreačný, takže podľa toho majte nastavené svoje očakávania. Začína sa nám seriózne stmievať. Už ďalej točiť nebudem, jedine, že by sa podaril nejaký úlovok krajší. Ak to ešte skúsim tam nasvietiť nejako, ale ak už nič nebude, tak vedzte, že nevždy je to o tom chytiť nejaké veľké ryby. Je to hlavne o tom byť v prírode, relaxovať, psychohygiena, užívať si našu nádhernú matku Zem a samozrejme aj dary, ktoré nám ponúka v podobe nielen rýb, rybolovu, ale takisto aj okolité iné zvieratá, iná fauna. Dúfam, že som vás týmto troška navnadil, troška možno aj inšpiroval a namotivoval k tomu, aby ste nesedeli doma a vybehli pekne niekam buď do lesa, na lúku, k vode, do prírody, hocikám, k jazeru, k rieke. A ak aj nie ste rybári, tak si iba užiť prírodu. Ak ste rybári, tak samozrejme treba nahodiť udice a skúšať. Nikdy neviete, kedy to príde. Doma to nechytíte. Čaute. Sledujte to, čo sa dá chytiť na palačika 12. marca. Brutálny boj. Najprv som si myslel, že mrena.
Potom, keď som to videl, sa to tam myhalo, tak hovorím, toto je nejaká dlhá mrena. Pozrite sa na toho krásneho fúzatého. Však ten má skoro, neviem, či nie je meter. A nie, to zase asi nie, takých 90 cm bude mať. Wow. Nič. Krásny, krásny. Wow. No poď, ťahneme ťa. No. Úžasná ryba. Troška sa mi zašpinil, lebo sa troška metal na tých listoch, ale je to tu mäkké listie, takže je to v pohodičke. Krásny sumčak. Pozrite sa na to brúško. Pozrite sa. Jaký bruchatý. Aj z jednej, aj z druhej strany. Úžasné. Jeden meter. Neuveriteľné. Wow. Krásna ryba. V marci sumca som ešte nechytil. Takýmto lovom už vôbec nie. Na panáčika. Čo sa mu tam zapáčilo na tom ten losos? Alebo tá broskyňová popka. Kto vie? No utekaj už. Môžeš kľudne ísť do ríše. To je tvor brutálny. Zmizol v tme.